Now we are ready. Please welcome team Jögeva. Už je všetko pripravené. Prosím, privítajte team Jögeva. Ale a jak ta jest, kocky sú hodené. To je známy výrok Gaja Julia Cezara pred bitkou, pred prekročením rieky Rubikon. Dnes sa pobijú týmy estonského Jögevá Tähe a lotyšského týmu Lekrings. O to, kto dobije mesto Trenčín v EuroFloorball Cup v roku 2013 a kvalifikuje sa tak na budúcoročný Champions Cup, ktorý bude hostiť švajčiarsky Zürich. Už sú nastúpené obidva týmy. V žltom drese hrajúci estonský šampión z mestečka Jögeva. No a na druhej strane lotyšský majster tým Lekrings vo svetlomodrých dresoch. Vidíme už privítanie aj oboch kapitánov. Povedzme si v rýchlosti zostavy, v akých nastúpiach dnes obi dva týmy. Najskôr zostava Lekringsu. Tréner Artis Malkavs nominoval do brány opäť Normunca Kruminša s 93. Dvojku bude robiť Anris Benz s číslom 94. Takto vyzerajú tri kompletné formácie a dvaja náhradníci. V tej prvej s trojkou Andris Malkavs, 9 Davis Wilderis, 41 Arturs Juruševskis, 11 Inguš Lajvinš, 4 Kins Bertulis. Druhá formácia 19 Janis Rajeckis, 21 Kašpars Bernards, 18 Karlis Bulmeistars, 10 Martins Rajeckis, 23 kapitán Andris Rajeckis. Tretia formácia 20 Janis Melderis, 24 Martins Zicmanis, 25 Toms Smits, 15 Robert Zudmalis, 7 Emil Jalps, a pripravený s 12 Alexander Abramovs a so 16 Robert Vysočkis. Tréner Marko Saxing nominoval do brány estonského Jögeva Tähe opäť fínskeho brankára Joniho Kartunena s číslom 1. Dvojku bude robiť 30 Tony z Váhy. Takto vyzerajú tri formácie a jeden hráč pripravený na striedačke. 33 bude mať Thomas Peterson, 10 Raul Kivi, to je kapitán estonského mužstva. 91 Ryan Kivi, 84 Mika Forel, 28 Ilmar Nitov. Druhá formácia 26 Julle Summen, 88 Tami Kivi, 96 Iiro Liide, 58 Valery Maslov, 77 Pavel Semionov. Tretia formácia 69 Markus Gus, 66 Zander Letme, 2 Sven Uwe, 95 Hans Christian Nurmik, 3 Kašpar Virkus a pripravený aj s 98 Miro Ranta. Vo včerajšom semifinále úspel lotyšský tým naozaj v peknom zápase, aj v dramatickom, síce nie až tak bohatom na góly, ale plného florbalu, plného pekného florbalu, áno, zdolal norský tým norského majstra Slevik IBK 3-2. Jögeva SKT si poradila potom vo večernom semifinále s ruským majstrom z Pomoru, respektíve z mesta Archangelsk, ale ktoré hají tým Pomor. Teda po výsledku 8-7 sa tak dostali Estonci do finále. Treba ale povedať, že estonský hráč neskóroval v semifinále. Z tých 8 gólov o 4 góly sa postarali ruskí reprezentanti a o 4 ďalšie góly fínski hráči v týme Jögevy SKTH. Práve sa predstavuje otváracia zostava estonského týmu. Ďalší legionár v estonskom týme Joni Kartunen, naozaj veľkou postavou aj vo včerajšom stretnutí, predvedol množstvo zákrokov a takisto počas zvyšku turnaja. Jögeva SKT hrala zápasy okrem Pomoru aj s našim vicemajstrom, s Grasshoppersom. Jögeva vyhrala 9-7. No a stal sa aj ďalší úspešný výsledok pre tento tým vtedy, keď sa stretli v základnej skupine práve týmy, ktoré teraz stoja proti sebe, teda Jögeva a Lekrings. Jögeva zvíťazila 6-5. Dala gól, dva góly pred koncom tohto zápasu. No a preto vyhrali napokon skupinu B. Dve sekundy pred koncom sa presadil v tom zápase základnej skupiny Iiro Liide. Lekrings, teda podľahol Jögeve 5-6. A lotyšský majster zdolal Grasshoppers 5-2. No a potom neskôr v semifinále 3-2. Najlepšie umiestnenie Lekringsu rok 2009 a štvrté miesto, keď na domácej
Pardon, to bolo v 2009 vo Frederikshavne v Dánsku, keď na zápas o tretie miesto nastúpili proti švajčiarskému týmu Willer Erzingen. Lekrings prehral 13-2. Najlepšie umiestnenie Jögevy SK Tähe je z rovnakého ročníka. Skončili vtedy na 7. mieste, keď zdolali v zápase o 7. miesto nemecký UHC Weissenfels 5-3. Možno najväčším aspirantom na titul na tomto turnaji bol tým Slevik IBK vo včerajšom stretnutí, ale tým prešpikovaný švédskymi florbalistami neúspel proti dobre hrajúcim Lotyšom. No a treba povedať, že Lotyši zaslúžene postúpili včera, naozaj veľmi konsolidovaný tímový výkon. Skóre otvoril až v 38. minúte Tom Smits. Potom pridal ďalší gól Inguš Lajvinš. Podarilo sa Albergovi znížiť na 1-2, no ale Karlis Bulmeštars si pripísal on víťazný gól, keďže ešte v závere skóroval Peter Falström počas záverečnej powerplay 56 sekúnd pred koncom. Lotyši už v snahe o útočný výpad. Tu je Iro Líde, ktorý sa blisol vo včerašom stretnutí hetrikom a krásnymi kľúčkami. Podobne 3 góly mal na konte vo včerajšom dueli aj Pavel Semionov, ktorý strelil teda hetrik svojim spoluhráčom z ruskej reprezentácie. Ťažko povedať, či ho ten hetrik aj trochu mrzel. Určite si ale dnes zahrá ruský reprezentant Pavel Semionov v finále a rovnako aj ďalší ruský reprezentant Valery Maslov, ktorý sa taktiež presadil vo včerajšom stretnutí. Skóroval po prihrávke Ira Lideho a Jögeva otvára skóre tohto stretnutia už v druhej minúte. Nenápadá strela z väčšej diaľky sa napokon končí v bráne Normunca Krumíša. Pozrieme sa na tú situáciu ešte raz. Úspešným strelcom bude zrejme kapitán Raukivi. Hneď po rozohrávke sa dostal k strele kapitán Jögevy. Raukivi nebol tam teč pred bránou, no a práve Raukivi sa zapísal do listiny strelcov ako prvý v tomto stretnutí. A stal sa len tretím estónskym hráčom, ktorý sa presadil za tým Jögevy na tomto turnaji po Rainovi Kivim a Tomasovi Petersonovi. Je tak Raukivi tretím estóncom celkovo pred týmto zápasom v 23 góloch, ktoré strelili Estonci, respektíve estónsky klub, až 18 strelili neestónci, teda Fíni a Rusy. A len 5 zásahov na konte estónskych reprezentantov, 3 na konte Raina Kivyho a 2 Tomasa Petersona. Asistenciu si pripísal aj fínsky legionár Mika Forel, ktorý sa tiež presadil v tom včerajšom semifinále. Jögeva opäť zovrela svojho supera na útočnej polovici. Tentokrát ale chybuje. Raukivi dnes na pozícii obrancu. Včera hral po boku svojho brata v prvom útoku na pravom krídle. Dnes jeho miesto zaujal Ilmar Nýtov, bývalý reprezentant Estónska do 19 rokov. Estónci hrajú znova na dve formácie. Tá tretia zložená prevažne z estónskych mladíkov. A 4 z 5 hráčov v tretej formácii sú reprezentantmi Estónska do 19 rokov. Či už to je obranca Sander Letme, alebo Kaspar Virkus, Hans-Christian Nurmik, alebo Sven Uwe. Markus Gus je bývalý reprezentant do 19 rokov. Pavel Semionov, veľká príležitosť, ale snažil sa popod Normunca Krumínša prepasírovať tú loptičku. Mohlo byť už 2-0. Ruský bombardér, autor hetriku vo včerajšom stretnutí, teraz ale z očí v oči lotyšskému reprezentačnému golmanovi Normuncovi Krumišovi neúspel. Dvojka lotyšského Lekringsu Andris Vens je brankárom lotyšskej reprezentácie do 19 rokov.
No, tak si môže Artis Malkaus naozaj vyberať kvalitného gólmana. Čo viac môže chcieť, skúseného brankára mužskej reprezentácie a takisto aj mládežníckeho. Naozaj veľmi dobrý brankár, jeden či druhý. Tentokrát ten starší bol úspešnejší v súboji so Semionovom. Lotyši už ukazujú, že si vedia rozohrať loptičku. Je tu Inguš Lajvinš a strela na opačnej strane. Musel zasahovať Joni Kartunen. Prvá vážnejšia strela pre tohto fínskeho golmana. Už upokojuje hru Ryan Kiwi, ktorý je mimochodom trénerom reprezentácie do 19 rokov. No a teraz pôsobí v jednom týme práve so svojimi zverencami. 19 ako tréner, bývalý aj súčasný reprezentant Estónska, ktorý odohral viacero sezón vo fínskej najvyššej súťaži a má naozaj veľmi veľa skúseností a patrí k najlepším estonským hráčom v súčasnosti. Je tiesnený Andris Rajeckis. Jeho dvojička, Janis Rajeckis. Hrá na poste obrancu v rovnakej formácii. Starší brat Martin Zrajeckis na centri. Teraz sa predieral dopredu Davis Wilderis. A ďalšia strela. Smerujúca smerom na estonskú bránu, ale pokus Inguša Lajvinša, lotyšského reprezentanta, prestane bola. Tu je ešte ten break, do ktorého sa dostal Pavel Semionov. Ale Semionov nepridal svoj 7. gól na tomto turnaji a 11. bod. Práve Pavel Semionov je najproduktívnejší hráč tohto turnaja. O bod včera predstihol Tomasa Štretého zo Sleviku. Prenasleduje ho ešte Iro Líde s 8 bodmi. A práve Líde sa delí o post najlepšieho kanoniera so Semionovom so 6 gólmi. Znak lotyšskej šance. Ale včas sa tam stihli zoskupiť Estonci. Už Ryan Kiwi. Pekné otočenie na vrata Raula. A už upokojuje hru Inguš Lajvinš. Ťažká prihrávka, dokázali ale spracovať Wilderis. Líde. Strela bola zblokovaná. Líde sa včera blísol dvoma krásnymi strelami počas presilových hier. Krátkým švihom dokázal prestreliť všetko, čo mu stálo v ceste. A ak sa dostanú Estonci k presilovke, tak môžeme čakať, že bude opäť na svojej vždyckej ľavej strane. Teraz budú Lotyši pokračovať o svojom útoku, vo svojom ťažení. Tu Rajeckisová formácia. Ďalší úspešný zákrok Joniho Kartunena. Ešte Martin Rajeckis. Hľadal tam zbiehajúceho Karparca Bernarca. Na opačnej strane rýchla kontra. A na konci úspešný zákrok po maslovej strele v podaní Kruminša. Bertulis. Presná rozohrávka lotyšského tímu. Teraz opäť rozohrávku. Dokázali zachytiť. Čo teraz Wilders. Ďalšia strela, ešte tam dorážka. Pokon to nebol gol, stihol to ešte pred bránkou očiarou Kartunen. Bol tam Kins Bertulis, ktorý sa snažil usmerniť tú loptičku za chrbát fínskeho golmana v službách estonského týmu. Lotyši faulujú. Ostal som vám dlžný ešte rozhodcov. V tomto stretnutí sú nimi Fíni. Henry Hainola a Manu Martinen s bohatými skúsenostiami z fínskej najvyššej súťaže. Naozaj prvotriední rozhodcovia aj na medzinárodnej scéne. Pred bránou bol chvíľu voľný Maslov. Valery Maslov bola v ťažkej pozícii. Ešte Líde Maslov sa nedostal ku strele. Semionov áno. 5 metok pred lotyšskou bránou. Už to Lotyši upokojujú a môžu ísť dopredu. Traja proti trom. Andris Rajeckis bol faulovaný a štandardka z dobrej pozície. Lotyši ale odkazajú striedať. Všetci traja bratia Rajeckisovci sú členmi lotyšskej reprezentácie.
Lotyšsko je v postavení krajín medzi mužmi na 6. mieste. Nóri sú o miesto pred nimi, Estonci sú na 8. mieste. Lajvinš zachytil ďalšiu rozohrávku. Jeho supera okamžite pálil smerom na bránu. Loptičku získal Bertuli a môže ísť opäť dopredu. A do prečíslenia estonskí florbalisti, bol tam Ilmar Nitov, ktorý sa dostal do prečíslenia. Po jeho strele ešte dorážal Ryan Kivi. No a získali Estonci možno štandardky. Dobre blízky Raul Kivi, čaká na to, kým príde jeho brat Ryan k opačnej žredi. Nádherná akcia, výborný signál, ale bez golového efektu. Ryan Kivi netrafil bránu z dobrej pozície, výborne si ale počkal kapitán Raul Kivi s bohatými skúsenosťami z reprezentácie. No a na svojho staršieho brata nezabudol počas to rozhľadne štandardné situácie. Krásna skulinka, krásna ulička medzi hokejky lotyšských florbalistov pred bránou Líde. Pálil z prvej na stiesnenom priestore. Je Bulmeštárs. V semifinále bol dvakrát vylúčený, napokon sa ale postaral o víťazný gól zápasu. Odčinil tie svoje dve zaváhania. Bernard, Janis Rajeckis. Opäť Rajeckis má teraz trochu času. Spolu práci so svojím bratom Martinsom. Andris Rajeckis vyhral na svojich obrancov a odchádza striedať. Lajvinš. Prihraja bež. Presne to teraz spravil Lajvinš. Dostal napokon aj prihrávku. Je tu voľný! S číslom 25. Tom Smith, ktorý tak ako aj v semifinále, aj dnes otvára skóre. Dostal sa k tomuto pokusu, no a hráč tretej formácie Lekringsu, ktorý tam teraz naskočil na miesto Artursa Jurševsky, sa otvára skóre. Pozrime sa ešte raz, ako sa to celé zrodilo. Výborná práca Ingusa Lajvinša. Nedokázal Bertuli strafiť loptičku, no ale následne Tom Smith už áno. A je vyrovnané v 9. minúte. Tom Smith potvrdzuje, že je naozaj výborným žolíkom. Strelil tak druhý gól na turnaji. A teda celkovo tretí bod. Začíname od začiatku. Ryan Kivi, Raul Kivi. Opäť imená týchto elitných florbalistov. Estonská. A je to gól! Ryan Kivi sa dokázal presadiť a potom ako otvoril skóre jeho brat Raul, teraz samotný Ryan Kivi dokázal z veľkej diaľky nachytať Normunca Krumíša. No tak dlho vyrovnané nebolo. Ešte v tej istej minúte, ako skóroval Tom Smith, na 1-1 sa presadil aj Ryan Kivi. Výborná práca trénera týmu Estonska do 19 rokov. Dokázal z veľkej diaľky vystreliť. Mal trochu zakrytý výhľad Krumíš, no a loptička sa postrele Kiviho, ocitla v sieti. Najstarší z troch Kiviovcov v týme Jögevy. Ako by estonský tým vypočul malú pripomienku na to, že 23 gólov týmu len 5 gólov strelili Estonci. Dnes obidvaja estonskí reprezentanti sa zapísali do listiny strelcov. To bol signál na lotyšskej strane, ale neúspešný na Andrisa Rajeckisa, ktorému tá lotyška preskočila hokejku. A bola to ľavá žrtka, ktorá teraz zvoní. A bráne Joniho Kartunena. Už mohlo byť vyrovnané. Ďalšia nenápadná strela. Kartunen už bol prekonaný, ale dobre si postavil svoju bránu.
Nová prvá estonská formácia, Renkivi. Raukivi. Ďalekonosný pokus. Vertulis, už je tam opäť. Jurševský vo svojej prvej formácii, teda na miesto Tomsa Smica. Ten dal gól a odišiel z 3 a teraz mal veľkú šancu vyrovnať Inguš Lajvíš. Bol vo veľkom bránkovisku s loptičkou na hokejke, ale prestrelil. Tu sa dostal na tej loptičke, tu bola ešte tá backendová strela, ktorá sa skončila na ľavej žrtke. Kartuninovej brány, Lideho strela pred bránou. A snažil krečovať Pavel Semionov. Pavel Semionov bol aj reprezentantom Estónska do 19 rokov, ale pôsobí v ruskej reprezentácii. Andris Rajecký doklal sa až do zakončenia. Okolo dvoch Estóncov sa teraz veľmi hravo obtočil. Výborná palicová technika lotyšského kapitána. Pilier aj lotyšskej reprezentácie, ktorá sa predstaví aj v kvalifikácii v domácom prostredí v meste Valmiera proti tímom z Norska, Maďarska, Talianska, Liechtensteinska. No a lotyši sú spolufavoritmi tejto skupiny. Štvrtej európskej skupiny. Tam boli lotyši. Pri príležitosti Bertulis ale nedočiahol na tú odrazenú loptičku na úrovni malého bránkoviska. Znova ale lotyši zatlačili svojho supera na útočnej polovici. Wilders neodhodlal sa vystreliť. Malkaus už áno, ale strela do ktorej presentačného obrancu bola stečovaná. No a tak budú pokračovať lotyši. Po rozohrávke tu bol ešte ten zmetok bránou a nedosiahol na tú loptičku Ince Bertulis. Signál Lotyšom nevyšiel, zbiehal si tam Bernard, ale dobre to pokryli estonskí florbalisti. Gulmeštárs znova bude rozohrávať z rohu ihriska, tentokrát za bránu na Janisa Rajeckisa. A už Andris. Bernard. Andris Rajeckis, nepresná prihrávka na Martinsa, Rajeckisa, Irolide. Môže sa ihneď vysunúť číhajúceho Pavla Semionova. To teraz Martins Rajeckis bol zastavený. A zastavený nedovolene. Na trestnú lavicu odíde Tami Kivi. Dali reprezentant. Najmladší z trojice Kiviovcov si teraz odsedí dve trestné minúty. Výborná práca Martinsa Rajeckisa. No a lotyši budú mať výhodu presilovej hry a môžu tak vyrovnať. Zaseknutie odišiel estonský obranca. Trestnú lavicu. Teraz si ale nerozumeli. Lotyši napokon! Sa zdalo, že to bol výborný signál s prihrávkou na Tomsa Smica. Ten sa po druhýkrát v zápase zapísal do listiny strelcov, tentokrát v 12. minúte. No, zdalo sa mi, že si loptiči pri rozhrávke nerozumeli, nechali tam loptičku chvíľu stať, no ale to zmiatlo aj estonských obrancov a estonskú štvoricu. Vidíte, je tam dvojica loptičov, odstúpil si aj Martin Zrecký, sa takisto aj Inguš Lajvíš, no a napokon Lajvíš pribehol späť k loptičke, našiel Tomsa Smica a ten prekonal Joniho Kartunena. Opäť je tak stav vyrovnaný, no a je to prísľub toho, že dnes uvidíme naozaj vyrovnaný zápas plný pekného florbalu. Pre Smica tretí gól na turnaji, druhý v tomto zápase. Využitá presilová hra. No, dve sekundy o tom, ako si sadol na trestnú lavicu Tami Kivi. Asistencia prepísaná Artursovi Ruševskisovi. Nebol to zrejme Lajvíš, ktorý prihrával. Lajvíš je teraz pri loptičke, opäť strela z prvej. Výborný Kartunen.
Práve Jurševský strieľal z opačnej strany. Takže Forel. Razil si s Raulom Kivým. Zbieha si Ryan Kivý v opačnej žrdí. Vádza už strieda Semionov, ktorý mal dlhšie striedanie. Tomas Peterson a strela z prvej od Raula Kivýho. Po druhýkrát zápase sa nezapísal do listiny strelcov. Rozhrať prichádza Ilmar Nýtov. Bývalý reprezentant Estonska do 19 rokov. Pekná kombinácia je hneď po rozhraní štandardnej situácie. Zrovna na opačnej strane kontra s koncovkou Martinca Rajeckisa. Tá optička mu ale nesadla optimálne. Pri tom zakončení ešte strela od obrancov, ale nepresná. Lotyši aj Estonci striedajú. Pre estonský tím to bude rozhodne vylepšenie svojho postavenia z minulej sezóny, keď estonské farby hájil tím SK Augura v Košiciach, skončil na EuroFloorball Cup posledný. Jögeva najhoršie na druhom mieste, ale určite chcú postúpiť na budúcoročný Champions Cup. Také boli aj ciele, ktoré vyjadril Marko Saxing. Rovnaké ciele má ale aj tím Lekrings. Ak sa podarí Lotyšom zvíťaziť v tomto dueli, tak sa stanú tretím lotyšským tímom za sebou, komu sa podarí vyhrať EuroFloorball Cup. V 2011 zvíťazil tím RTU Inspekta a v minulom ročníku tím Lillvarde, ktorý sa predstavil tento rok na Champions Cupe. Avšak veľa vody na ňom nenamútil, keďže skončil posledný. Lillvarde nestačilo v svojom prvom v zápase na tým švajčiarského Alligator Malans prehral 10-2 a následne nestačilo Lillvarde ani na fínsky tým SPV 3-11. SPV nakoniec nevyhral celý turnaj, pretože titul na Champions Cup získal švédsky IPF Falun po výhre 7-5 po finále. Ryan Kivý hľadal spätnú prihrávku svojho nabiehajúceho spoluhráča Miku Farela. Miku Forel ale nemohol zakončiť, pretože tá prihrávka presná nebola. IBF Falun vyhrali okrem prestížneho titulu aj 10 000 švajčiarskych frankov, ktorý si to poteší. Druhý tím SPV, respektíve ako chcete, Seynejen Pelivelliet, ak vo finále prehral. No a švédskému týmu sa podarilo obhájiť švédsky úspech z ročníka 2012, keď ale vyhral tým Storveta IPK. Fínsky tým SSV v Helsinki dokázali vyťaziť v roku 2011. Venuje sa ale európskej súťaži číslo 2 a strele, do ktorej sa dostával Arturus Jurševskis. Vyzeralo to chvíľu, že tam bola hra so zvinutou hokejkou. Ale vzájomné na obidvoch stranách, ale teraz od sebe nepískali. Takto sa dostal do zakončenia Jurševský, ale výborný zákrok ľavačkou v podaní Joniho Kartunena. Opäť sú Estonci z prvej polovici, tvrdý zákrok Bernardca, ale posúdený ako čistý. Vo Fínsku, kde pískajú rozhodcovia to duelu, teda Heinola a Martinen, sú podobné zákroky bežné. Rameno na rameno, sú jeden proti jednému. Veľmi často ponechávajú čínsky arbitri podobné zákroky. Tu už je Semionov, spätná prihrávka na Petersona, jeho tvrdý strelecký pokus príklepom. Len tak presvištel okolo ľavej žrde. Prvom zákru Míša. Bertulis jemne stečoval tú strelu a Bertulis
Zdala sa, že bol seknutý. Tam im kivím napokon všetko v rámci pravidiel. Euro líde. Je vpredu Valery Maslov. Môže sa páliť z otočky pred bránu, kde už číhal na prípadnú dorážku Pavel Semionov. Janis Hrajeckis. Išiel bez hlavo do plných, do troch braniacich estonských hráčov, ale otočil hru späť na vlastných obrancov. Tu je Bernards. Opäť Janis Hrajeckis. Andris Hrajeckis, znova Bernards, prihrávky do trojuholníka na jeden dotyk. A prišla aj strela. Ani Andris Hrajeckisa. Ale boli tam tela hráčov už v tých dresoch. Ktoré zastavili. Strelecký pokus. Ren Kivi. Už je Raul Kivi. Pred týmom Lidvardesa na Champions Cup, ktorý sa konal v Tampere, umiestnil aj český majster prvý SC Vítkovice. Štvrtý tým bol druhý fínsky zástupca, tým Classic. Renkivi, súboj s Bernardcom, ponechaná výhoda. Je ale Bertulis, ide sám proti dvojici, našiel napokon Malkausa, Malkausov pokus prihrať na opačnú stranu, kde si už zbiehal Bulmenštars. Ešte Malkaus, ešte pred bránou menil Bertulis. Bol tam teraz zmetok pred bránkoviskom a už tá prichádza. Aj rozhodca upokojiť vášne. Teraz nám Jule Sumen nechťať zakýval do kamery, tak ho zdravíme naspäť. Ale pýtal si len loptičku, Jule Sumen má na konte 2 góly. Další fínsky legionár v týme Jögevy, ktorý nemôže chýbať počas presilových hier. Dnes ale nemali futbalisti Jögevy možnosť presilovky. Bulmenštars natlačil sa až do zakončenia. Tu už je Rajeckis. A tu pridávka na Martinsa. Rajeckis sa neprešla až teraz. Strela Janisa Rajeckisa bola zblokovaná. Bulmenštars nechtiac zachytil prihrávku smerujúcu na Martinsa Rajeckisa. Posledná minúta do konca prvej tretiny. Lotyši budú pokračovať vo svojom útoku. Turnaj Champions Cup ovládli, čo sa týka bodovania, práve švédski florbalisti, švédski reprezentanti, či už Alexander Galante Kalström, ktorý vyhral s 13 bodmi a striedal 9 gólov počas turnaja. Teraz gól zaznamenáva lotyšský tým Lekrings po góle Kinca Bertulisa. Vedie tým Artisa Malkausa 3-2. Prvýkrát vedie v tomto zápase lotyšský šampión. Gól dal v 20. minúte. Pozrieme sa ešte raz, ako hneď po štandardke dokázal skórovať. To bol zrejme zo 40-tkov Artur Zurševský záno, pretože pred bránou je Kinc Bertulis. V každom prípade prvýkrát vedenie na lotyšskej strane. Na štandardka aj s gólovým zakončením. A to herná činnosť naozaj lotyšskému týmu ide, práve to dokázali. Je to veľká zbraň, ak má tým zohranú to štandardku na nejakom signále. Asistencia pripísaná Ardisovi Malkausovi. Spolupráca dvoch reprezentantov Lotyšska. Zblokovaná strela Malkausa, musí sa hneď vrátiť naspäť.
Markus Gus, ktorý naskakuje do hry v prvej formácii v závere tejto tretiny. No tak ale gólom do šatne vyhráva tým Lekrings nad svojím súperom Jögeva SKT 3-2. My sa pozrieme na 5 gólov, ktoré nám padli v úvodnej 20 minútovke. Skóre otvoril hneď v úvode zápasu kapitán estonského tímu a reprezentant Raukivi. Po vyhrávke hneď po štandardke od Miku Forela sa presadil takouto strelou bez prípravy a estonský tím viedol 1-0, no ale vyrovnanie prišlo v 9. minúte zasluhou Tomsa Smica. Možno jeho prvé striedanie dokázal pretaviť na gól, keď si výborne nabehol do voľného priestoru, kam sa odrazila trochu šťastne loptička, ale výborne sa zorientoval Tom Smith a neváhal so zakončením. Do vedenia poslal estonský tím Rem Kivi v rovnakej minúte, už o pár sekúnd sa presadil takouto individuálnou akciou a strelou z veľkej diaľky zaskočil lotyšského golmana Normunca Krubinša. No a Jögeva viedla 2-1, no ale o vyrovnanie sa postaral počas presilovky. Znova Tom Smith. Do štandardky, ktorá najskôr vyzerala nepodarene, ale po prihrávke Jurševský sa si výborne odbehol Tom Smith k pravému mantinelu a z voleja zakončil. A bolo vyrovnané. No ale gól v 20. minúte znamená, že po 20 minútach vedie Lekrings 3-2. Po štandardke sa do listiny strelcov zapísal touto strelou spoza tela Artur Jurševský, znak tej asistenty si pripísal teda aj presný zásah. Je zatiaľ od nás prvé tretiny všetko, prihlásime sa pred tretinou druhou. Come on.
Po prvej tretine finálového zápasu EuroFloorball Cupu 2013 medzi tímom Jögeva SK Tähe a Lekrings je stav 2-3 pre lotyšský tím z mesta Cezis na severozápade Lotyšska, 44 km. Lesa Kocenik, kde hráva svoje zápasy, tím Rubené, ktorý hral na tomto turnaji v ženskom pavúku a skončil na konečnom 5. mieste. Brankár Jögevy, teda Joni Kartunen, mal po prvej tretine 10 úspešných zákrokov, jeho naprotivok Normund Skrumiš len 3 úspešné zákroky. Teda estonskí forvalisti veľa menej striel na svojom konte, no ale prehrávajú len o gól. Ale hneď v úvode druhej tretiny opäť tlačia lotyšskí florbalisti, ktorí za zásluhu dvoch gólov Tomsa Smica a jedného Jurševsky sa vedú 3-2. Za Estoncov skoroval najskôr Raul Kivi a neskôr jeho starší brat v 9. minúte Ryan Kivi. Dvaja možno najlepší hráči Estonska aj na medzinárodnej úrovni. Teraz ale prečíslenie, do ktorého sa dostával Iiro Liide. Formácia, v ktorom hrá iba jeden estonský florbalista, je to Tami Kivi. Okrem toho dvaja Fíni, Jule Summen a Iiro Liide, a dvaja ruskí reprezentanti, Valery Vaslov a Pavel Semyonov. Zatiaľ sa ale táto formácia v zápase nepresadila. V tom minulom, teda v semifinále proti ruskému šampiónovi Pomor, strelili do vedna 7 gólov. Jeden zaznamenal Vaslov, 3 Semyonov a 3 Iiro Liide. Andris Raeckis, kapitán Lotyšov, čaká na rozohrávku, pred ním tam zametal hokejkou Pavel Semyonov. Ak by sa podarilo Estoncom zápas otočiť a zvíťaziť, tak by sa stali len 5. krajinou, ktorá sa môže tešiť zo zisku triumfu na EuroFloorball Cup. Zatiaľ medzi úspešnými krajinami len Švédi, Fíni, Švajčiari a Lotyši. Švédi majú na konte 15 zlatých medailí, 10-krát strieborné. Dvakrát vyhrali Fíni,
respektíve dva fínske kluby, teda to 6 strieborných medailí pre fínske kluby. Jedenkrát zvíťazil švajčiarsky tým, a to v roku 2004 na domácej pôde SV Villiger Erzingen, keď sa turnaj hral v Zürichu. No a potom dvakrát Lotyši v roku 2011 a 2012, keď už boli turnaje rozdelené na Champions Cup a EuroFloorball Cup, sa z hry postupne tešil tým RTU Inspekta a v minulom roku Lillevarte po výhre nad norským Slavikom 9-6 vo finále. RTU Inspekta v roku 2011, keď sa turnaj hral v Rakonievicach, tak vyhral nad estónskym tímom SK Augur v pomere 4-3. Augur už na tomto turnaji tento rok nie je. Minulý rok skončil, ako som už hovoril, na 6. mieste. Dnes Jögeva oveľa s vyššími ambíciami. No ale zatiaľ ťahajú za kratší koniec, hoci dvakrát viedli v zápase. Teraz sú krôčik bližšie titulu. Lotyšskí florbalisti, ale naozaj jeden gól neznamená nič. Môžu ho teraz ale Lotyši tak pridať. Napokon sa Juruševský neodhodlal ku strele. Ktorého gól na 3-2 bol vôbec jeho prvým gólom na tomto turnaji. V tom gole počas presilovky naznamenal vôbec prvý bod. Takže v finále sa zatiaľ zdá byť jeho najlepším zápasom. Už má konečne 2 body. Teraz sa do šance dostával Wilders, je tu ešte Malkaus. Bertulisová, krížna strela. Snažil sa nastreliť loptičku pred bránkovisko, kde už operoval Artur Juruševskis. Lotyši striedajú rovnako aj Estonci, obidva tímy stále hrajú na dve útočné formácie, hoci majú aj Estonci, aj Lotyši k dispozícii tri kompletné peťky. A ešte nejaký hráč na striedanie. Snažia sa držať oba týmy svojich hráčov v tempe. Vidíme tam ale Kaspara Virkusa na strane estonského týmu. No a tak teda zdá sa, že práve teraz naskočila tretia estonská formácia do hry. Rauchivý za bránou musí si dať pozor, je tam Blumenstar, zrovnako Andrej Zrajeckis. Pred bránou si pýta loptičku Jani Zrajeckis. Bernard vrátil loptičku späť a je tu strela. Podaní Karlisa Bulmeštajrsa a výborný zákrok Joniho Kartunena, ktorému na chvíľu tá loptička vypadla z moci, no ale potom ju opäť ukázal zachytiť. Kaspar Virkus tam bol na chvíľu v preformácii na miesto Ilmara Nitova. Nebola to kompletná tretia formácia, pretože tam bol Mika Forel. Už šprintuje Lajvinš. Malkaus. Veľmi dobre vrátil hru späť. Tam sa Wildersa, mládežníckeho reprezentanta Lotyšska. Sumen. Kombinácia Estoncov, ale bez strely. Tu je Semionov. Ten sa vie natlačiť aj cez dvoch svojich protihráčov. Teraz ho museli Lotyši zastaviť až za cenu faulu. Lotyšku si postaví Maslov, je tam Miro Líde, ktorý možno bude páliť práve Líde. Snažil krížnou prihľadkou na Semenova, ktorý si už obiehal okolo brány. Je tam ale lotyšské hokejky, ktoré prekazili Lídeho plán. Bernard, Jani Zrajeckis, na opačnej strane si pýta loptičku Martin Zrajeckis, práve ju dostal Martin Zrajeckis, za bránou na Bulmeštarsa. Bernard si zbehol pred branu, strela Jani Zrajeckis sa veľmi nepresná. Vysoko nad bránu Kartunena, ten si teda nepripísal úspešný zákrok. Forel dostal šance Margus Gus, ktorý je teraz v prvej formácii. Tak Marko Saxing skúša pri Rainovi Kivim a Mikovi Forelovi rôzne mená. Bol tam aj Ilmar Nitov od začiatku zápasu, potom sa tam objavil aj Virkus. Nejaké dostriedanie a teraz znova Margus Gus.
bývalý estonský reprezentant do 19 rokov. Lajvíš vyhral do rohu a šiel späť na prihrávku. Blokovaná strana prihrávka Wildersa. Opäť Lajvíš, podobná situácia ako pred malou chvíľou, tentokrát sa ale nerozhodol pre náražačku. Napokon Andris Malkaus, ktorý bude rozohrávať spoločne s Davisom Wildersom. Estonci po jednom striedajú. Je tu Malkaus, má voľný priestor. Pomohol si mantinelom. Forčekuje tam Semionov, ale Andris Rajeckis to zvládol. Šbernárds. Janis Rajeckis, tentokrát križovanie. Tuskému týmu nevyšlo, čo teraz Martin Rajeckis. Zráža mu tam opäť loptičku. Dobrá Andris. Sumen. Tvrdý súboj, no a je to vylúčenie. Pretože lotyšský kapitán Andris Rajeckis zasiel Juleho Sumena od chrbta, no a tak jasné gesto hlavného arbitra. No a vidíme tam už Jira Lideho, ktorý bude počas tejto presilovky páliť. Som sa určite stavil. V prvej tretine bol podobný zákrok ponechaný, teraz je tu už vylúčenie na strane lotyšského družstva, no a zahrajú si tak presilovku aj Estonci. Nemôže tam chýbať Semionov, nemôže tam chýbať Iro Lide na vrchu toho dážnika Rein Kivi. Takisto tam je Sumen a pred bránou Raul Kivi. To je zostava, ktorá hrala presilovky aj vo včerajšom semifinále proti Pomoru. Tu je Semionov. Môžeme čakať strely najmä z ľavej strany od Ira Lideho, Semionov. Ale on chcel teraz nájsť križnou prihrávkou Lideho, napokon si to rozmyslel, Lide. Sumen, opäť Iro Lide. Z podobnej pozície sa včera odhodlal ku strele, tentokrát páli Sumen. Renkivi. Znova hrajú Estonci presilovku s dvoma hráčmi. Na vrchu toho vzorca teda nie je to ten typický dážnik, ktorý sme mali možnosť vidieť v dnešnom ženskom finále. Strela Pavla Semionová pred bránou, tam bol pripravený na dorážku Raul Kivi, ale Normund Skrumiš. Loptičku nevyrazil pred seba. Už je opäť Ryan Kivi. Iro Lide. Stále čakáme na jeho strelu počas tejto početnej výhody. Už sa ale kráti čas vylúčenia Andrisa Rajeckisa. Sumen. Veď Lide. Teraz Lide vystrelil, ale Bulmeštars vedel, že bude Lide páliť, preto k nemu dobre dostúpil. Pracoval Ryan Kivi na opačnej strane, Sumen, celý ten vzorec sa posunul o jedno miesto a už opäť je Lide na svojej typickej pozícii a páli. Ďalšia tvrdá strela, ale mal odokrytý výhľad Normund Skrumiš. Ešte Sumen, Semionov. Semionová zblokovaná strela, dobre sa tam teraz v úvodzovkách hádžu do striel. Lotyšskí bojovní reprezentanti. Bol to menovite Martin Rajeckis. Semionov, Ryan Kivi. Lide, škoda, že mu teraz loptička sklzla z hokejky, ešte strela Rena Kiviho. No a už Lotyši v plnom počte, okamžite sa môže zapojiť do útoku. Navratilec Andris Rajeckis, prvá presilovka estonského týmu v tomto zápase tak ostala nevyužitá. Začala sa nám už 30. minúta, stále vedie lotyšský tým 3-2. Továda strela Ira Lideho z podobnej pozície. O včerajšom semifinále strelil 2 góly, teraz si na svoj gól vo finále musí ešte počkať. Stále nemáme vyriešený ani rebus, to sa stane najlepším strelcom turnaja. Stále 6 gólový Pavel Semionov a 6 gólový Iro Lide. S dvojkou tam bojuje Sven Ue, čiže ďalší muž na ihrisku. Tami Kivi, jeho stečovaná strela. Estonci môžu vystriedať. Striedajú aj hráči Lekringsu. S
mesta Cezis. Mestečko Cezis je inak pamätné bitkou, ktorá sa tam odohrala v roku 1919, keď Latiši spoločne s Estoncami porazili Nemcov pri tzv. Latišskej vojne o nezávislosť. Tedy spojenci dnes súperi, teda na pôde Trenčíňa v EuroFloorball Cupe. Rajeckis. V obalskom derby má ale stále bližšie víťazstvu lotišský tým, ktorý aj v rankingu tie miesta vyššie. A možno aj z tohto uhla pohľadu sú favoritmi v tomto dueli. Ale hovoril som, že stretli sa tieto dva týmy aj v základnej skupine. V skupine B a zvíťazil práve tým Jögevi 6-5. Sice gólom Lideho až 2 sekundy pred koncom zápasu. Napriek tomu 3 body si zo zápasu odnesli estonskí florbalisti. Tu už je Jurševskis. Autor zatiaľ toho rozdielového gólu. Znova Jurševskis. Ševskis prihral, zbehol si pred bránu. Je tam zapracoval Bertulis. Pozor si musí dať Malkaus. Je ale veľmi skúsený Malkaus, aby zvládol tieto situácie a napádanie Kaspara Virkusa, ktorého tam teraz vidíme. Po boku Valeriho Maslova a Ira Lideho. Nevidíme teraz Pavla Semionova, ten sa možno posunul do prvej formácie, ale je to možno rozhárané po tej presilovke, keďže bola kombinovaná presilovková formácia estonského tímu. Už tam Semionov zasiahol do hry. Juševskisová zblokovaná strela. Maslov pálil smerom na bránu, kde už opäť slonil a snažil sa dorážať, prípadne tečovať Pavel Semionov. Ten je veľmi silný v prednákovom priestore. Má veľmi dobrú orientáciu. A dokáže veľmi rýchlo zakončiť, či už po výške, alebo po zemi. Na znak prečíslenia na lotičkej strane pýtal si loptičku Janis Rajeckis. Nedostal ju až teraz od Bernárca. Rajeckisova krížna prízemná strela hľadajúca pred bránou postaveného Rajeckisa Andrisa. Tam Mikivi zvládol ťažkú pozíciu. Tu už je Sumen. Prenechá loptičku Rajnovi Kivimu a odchádza striedať. Na meč 33. minúta. Mika Forel. Čisto odzbrojený Janisom Rajeckisom. Pullman Stars. Strela Martinsa Rajeckisa nebola presná. Zaujímavý ekvilibristický prvok v podaní. Pavla Semionova a zaujímavá strela Miku Forela. Ťažké pozície, dokázalo ohroziť bránu Lekringsu. Krumíš ale neinkasuje. V prvej tretine jasne nastreli, vyhral lotišský tým. V druhej je to čosi vyrovnanejšie. Ale z hľadiska držania loptičky sú na tom rozhodne Lotiši lepšie. Aj keď práve v semifinále včerajšieho prvého semifinále medzi lotišským Lekringsom a norským Slevikom sa mi zdalo, že čo sa týka držania loptičky, boli na tom lepšie norskí florbalisti, prešpikovaní množstvom švédskych florbalistov. Napriek tomu zápas prehrali a Lotiši po výhre 3-2 sa prebojovali do finále. Iro Lide strela z veľkej diaľky, ale teraz mu tento strelecký pokus nevyšiel. Bola to ľahká strela do stredu brány, pár centimetrov nad zemou. Samozrejme, Krumíš nemal problémy. Normund Krumíš mal pred týmto stretnutím bilanciu 53 zákrokov, 10 inkasovaných gólov a 84,12% úspešnosť zásahov. Jeho naprotivok Jody Kartunen 81,48% úspešnosť zásahov, 66 striel pochytal, inkasoval 15 gólov.
na čele tabulky brankárov je ale Anders Ottersten, ktorý vo včerajšom zápase v semifinále proti Lekringsu podal naozaj fantastický výkon a bol vyhlásený aj za muža zápasu na strane norského šampióna. Ten mal 84,61 stotín úspešnosť zásahov, len 6 gólov inkasoval. A pochytal 33 striel svojich súperov, ale už viac úspešných zákrokov Ottersten nepridá. Malkaus skúša prej sám, ale do strely sa nedostal. Wilders, Jurševskis, opäť Wilders, znova Jurševskis, hlboko na vlastnej polovici, čakajú na pohyb svojich útočníkov. Brancovia spoločne s pomáhajúcim Jurševskisom. Malkaus, opäť Jurševskis, znova Malkaus. Presná prihrávka, ale už to vyzeralo veľmi nádejne na lotyšskej strane. Ďalšia nepresnosť, ktorá zabrzdila lotyšskú rozohrávku. A mohol vystriedať Karol Semionov, ktorý tam osciloval medzi tromi lotyšmi, ktorí si prihrávali loptičku a ho do značnej miery unavilo. Takže tam namiesto neho Kaspar Dirkus, ktorý teraz bude aspoň takto tieňovo forčekovať. Dve prihrávky a následná strela z prvej. Andris Rajeckisa. Rajeckis zožal potlesk, ale z gólu sa neteší, jeho strela nebola presná. Tu už Maslov vyzval na súboj Lideho. Úspešnejší bol v tom súboji ale Janis Rajeckis, ale znova Lide. Obklopení dvojice Lotyšov, je tam Bulmeštars aj Janis Rajeckis, kto vyjde úspešnejšie z tohto súboja jedného proti dvom. Je to napokon fínsky florbalista v estonskom týme. Sumen neprestrelil brániaceho Bulmeštarsa. No, po estonskom vystrelení optičky mimo hraciu plochu budú opäť rozohrávať Lotyši. V tejto časti hry sme zatiaľ nevideli gól. Nie je to také strelecky divoké ako v tej tretine prvej, keď sme v priemere videli gól každé 4 minúty, keďže ich padlo 5. V druhej tretine je to taktickejší súboj a nepomohlo tomu ani vylúčenie na strane lotyšského tímu, keď sedel Andris Rajeckis, pretože následnú presilovku Estonci nevyužili. Ale povedať, že výbornú robotu pri tom oslabení odviedol Karlis Blumenstars, ktorý tam nedovolil Lidemu strieľať. Určite si pozeral ten včerajší semifinálový duel. Teraz sa dostal do strely Andris Malkaus. Výborný zákrok a ďalšia strela smerujúca na Kartunena. Strieľal Martin Zrajeckis. Kartunen vyrazil a ďalšia strela. Teraz je naozaj v jednom ohni brankár Kartunen, ale po streli Janisa Rajeckisa zasahovať nemusel. Teraz už áno, ešte je tam dorážka Andrisa Rajeckisa. Aj s opakovanou strelou si dokázal Kartunen poradiť. Kartunenovou dvojkou na tomto turnaji je Tonis Váhy, bývalý estonský reprezentant do 19 rokov, no ale pri tomto výbornom golmanovi nedostáva. Veľa príležitostí si zachytať. Kartunen je naozaj skvelým golmanom. Zrajecký za jeho ďalekorastný pokus, tu už je Lidia, má trochu voľný priestor, pýta si loptičku aj Semionov, na opačnej strane tu je Maslov. Ale Valery Maslov bol faulovaný. No, tak budú mať estonský hráči možnosť rozohrať štandardnú situáciu. Uvidíme, ako sa dohodnú hráči v žltých dresoch pri tomto rozohraní. A pokon sa k strele dostal Remkivi, ale jeho strela bola zblokovaná. Teraz sa nepresadil, si bol jeden proti jednému.
úspešný bol Andris Malkaus, ktorý odstavil skúseného estonského florbalistu. Juroševskis. Malkaus. Nová Malkaus. Jednoduchá rozohrávka po zlož mantinelu do rohu, kde už bol pripravený Vince Bertulis. Renkivi. Zval na šprint Forela. Predtým sa ale včas dokázali zoskupiť Lotyši. Predne to bol Andris Malkaus, ktorý je naozaj veľkou oporou zadných radov týmu mesta Cezis. Andris Rajecký, krásna kľúčka. Prešiel veľmi jednoducho okolo Julio Sumena a ten ho v tej snahe zodraženú loptičku fauloval. Nevšimol som si presne, kde prišlo tomu faulu. V každom prípade je to vylúčenie na estonskej strane. Napokon Iiro Liide je hráč, ktorý už sedí na trestnej lavici. Tak zrejme to bol zákrok mimo záberu našich kamier. Druhá možnosť presilovky pre Lotyšov. Tu prvú využil Tom Smith i hneď po rozhrati štandardky a teraz zvoní horná žrtka. Už sú opäť postavení lotyšskí hráči. Na vrchu Jurševskis, vyšla mu ale prihrávka. Posledná minúta do konca druhej tretiny, stále sme v tejto 20 minútovke gól nevideli. Jurševskis. Martin Zrajeckis, opäť Jurševskis. Je so sedličkou Emil Jalabs, ktorý sa prvýkrát predstavuje na palubovke. Ale už odchádzajú striedať. Artkaus tam pošle nových mužov, ktorí dohrajú to presilovku v druhej tretine. Iiro Liide vylúčený za blokovanie hokejky. Strela z prvej od Andrisa Malkausa. Dalo sa čakať, že práve on bude páliť, pretože tam mal najlepšiu pozíciu. Hokejku mal pripravenú na strelu z prvej a aj pálil. Ale jeho projektil sa do brány nezmestil. A v závere tejto tretiny, teda posledným strelcom lotyšského tímu, ktorý sa ale do štatistík nezapísal. No v druhej 20 minútovke sme videli taktickejší boj ako tej prvej. No ale stále vedie lotyšský tím len o jeden gól, ale bude ešte dohrávať presilovku na začiatku tretej tretiny a uvidíme vyvrcholenie celého turnaja EuroFloorball Cup. Sa môžeme pozrieť na najväčšiu šancu, ktorú mal Karlis Gulmeštárs, no ani z tejto gól nepadol. No a tak sa prihlásime znova z mestskej športovej haly v Trenčíne na Sihoti pred treťou tretinou. Killing these hoes. I'm a shit dope. I'm a shit dope.
Yeah.
Po druhej tretine zápasu medzi Jögeva SK Tähe a Lekrings ešte v základnej skupine B vyhrával po 40 minútach tým z Estónska, teda Jögeva pomerom 3-2. Teraz vo finále vyhráva 3-2 po dvoch tretinách tým z Lotyšska. V tom prvom vzájomnom stretnutí napokon ten tým, ktorý po dvoch tretinách viedol, dobojoval zápas do úspešného konca. Či sa to podarí teraz lotyšskému týmu, je ešte otázne. Majú k dispozícii ešte 46 sekúnd presilovky pri vylúčení Ira Lideho v závere druhej tretiny. Už sú tam opäť nasťahovaní Lotyši v tom najlepšom zložení, a však teraz chýba hráč pred bránkou. Nie je tam ani jeden, kto by clonil. A pokon z toho bola veľká príležitosť. A myslím, že pomohla teraz Kartunenovi aj žrtka. Ešte tu live inš Andris Rajeckis. Andris Rajeckis. Jedna prihrávok s live inšom. Live inšova strela zblokovaná Mikom Forelom. Hneď odišiel striedať, pustil tam Semionova. Znova live inš. Ďalšia strela z veľkej diaľky od Martinsa Rajeckisa. Jögeva už je v plnom počte. Andris Rajecki stráca loptičku a Estonci sa takto oslobodzujú, aby mohli prestriedať a poslať na ihrisko čerstvé sily. Gilders. Za bránou Bertulis. Je tam aj Lajvinš, ktorý ešte neodišiel striedať po tej presilovke. Stále Lajvinš. Vyhral teraz obrancovi Malkavsovi. Stále Lajvinš. Veľmi dlho má loptičku po svojej moci. Už ju ale dostal Janis Rajeckis. V druhej tretine sme videli naozaj taktický boj. Počet striel vyrovnané, 4-4 v druhej tretine. Celkovo ale stále vedie na strely. Lotyšský tým celkovo
17-9. Andrij Zrajecký, bola to solidná príležitosť, ale mal loptičku za chrbtom a nemohol ju tak zodvihnúť ponad ležiaceho Jonyho Kartunena. Lotiši ale budú pokračovať po svojej útočnej aktivite štandardnou situáciou. A potom z toho bola priama strela. Bernards, ako poslední hráč si dovolil kľúčku spraviť na Pavla Semionova. Šťastné riešenie od Janisa Rajeckisa, ktorý sa snažil spätnú prihrávku nájsť brata Andrisa. Je Semionov, už ale Andrij Rajeckis. Ale rozohrávať budú Lotiši. Za 20 rokov odkedy sa hrá EuroFloorball Cup, teda prvý ročník, ktorý sa konal v roku 1993 vo švédskom Štokholme. Vyhral vtedy švédsky majster Balrog IK nad SSV Helsinki 9-2. Sa až 15 krát tešili z prvenstva švédski florbalisti. Dvakrát sa podarilo zvíťaziť Fínom, jedenkrát Švajčiarom. A keď je turnaj rozdelený na EuroFloorball Cup a Champions Cup, tak Lotyšom sa podarilo vyhrať dvakrát. Naposledy minulý rok na zlohu týmu Lillvarde. Rok predtým za slov RTU Inspekta. Do roku 2010 teda, kedy boli Švédi súčasťou EuroFloorball Cupu, tak iba jeden jediný krát neboli vo finále, to platí vrátane nadstavby teda v Champions Cupe. A to v roku 2009 v dánskom Frederikshavne, keď vo finále stali proti sebe dva fínske kluby SSV Helsinki a tá Panilan Era. Helsinki vyťazili 6-5 po predložení. Povedna 5 krát sa muselo nadstavovať vo finále EuroFloorball Cupu, 3 krát sa zápas skončil po predĺžení, 2 krát museli rozhodnúť o osude zápasu až samostatné nájazdy. Do krajších 20 ročníkov 6 krát zvíťazila uspravedlňovateľská krajina. Bohužiaľ, tento rok uspravedlňovateľská krajina nezvíťazí, hovorím bohužiaľ, pretože uspravedlňovateľskou krajinou je Slovensko, konkrétne mesto Trenčín, no ale Trenčín sa musí uspokojiť len s 5. miestom, ktoré si dnes vybojovalo po priamom súboji. Repríze vlaňajšieho finále našej extraligy s Grasshoppersom Žilina. Po výhre 9-7. Už je Bulmeistars. Paloval ho Sumen. A môžu Lotyši prestriedať. Opäť ukrojili cenné sekundy. Zatiaľ majú jednogólový náskok, ktorý ale rozhodne nemôžeme označiť za pohodlný. Signál Lajvinša a nabiehajúceho Juševsky sa nevyšiel. Takže Renkivi je tam ešte aj spoločne. Myslím, že to bol Ilmar Nitov, ktorý tam s nimi teraz nabiel. Na opačnej strane veľká príležitosť, do ktorej sa dostal Ginz Bertulis. Mohlo byť už 4-2. Bertulis ale zaváhal pri jeho streleckom pokuse. Staré znamenie, dostaneš sa teraz, mohlo potvrdiť, avšak to je musel Bertulis trafiť v ránu. Mal naozaj voľný priestor, dostatok času na zakončenie, ale nenamieril presne. Forelová stečovaná strela. Nitovi sa nedostala. A Ilmar Nitov už odchádza striedať. Je tam druhá formácia. Jögevi. Mestečko, ktoré má len 6000 obyvateľov. Označené za najstudenšie miesto v Estónsku. Minus 43,5 stupňa. To je namieraný rekord. Dnes ale skladili Estoncov 3 góly Lotyšov v prvej tretine. 2 góly Smica, 1 Jurševskisa. Ani tento ďaleký pokus úspešný nebol. Dobre zasiehol Rajecký v pozícii posledného hráča. Jednoducho mantinel, kde už bol v rohu pripravený Bulmeistars. Sumen na svojho krajana Lideho, ale zahral tam popot. Nohy Martins Rajeckis, to samozrejme o florbale povolené nie je. Rajeckis teraz pri loptičke, hľadal dobre postaveného Bulmeistarsa.
ťažkej pozícii, ale budeme ešte teraz loptičku spracovať, nedokázal. Najviac gólov vo finále EuroFloorball Cupu padlo v roku 2003 medzi týmami Pixbo Valenstam a fínskym Espoo Oilers. Až 17 gólov videli diváci v nemeckom meste Weissenfels. 10-7 vyhral švédsky majster. Najmenej gólov padlo v roku 2000. Na to vo finále, keď fínsky Helsingfors IFK zdolal Halinge IBK iba 2-0. Dvakrát skončil zápas v finále EuroFloorball Cupu na 0. Práve spomínaný rok 2000 a ešte aj rok 1997 medzi dvoma týmami zo Švédska, či už to bol Frönunden IB a Balrog IK. V Štokholme vyhral Frönunden numerom 5-0. Výsledkom 3-2 sa finále skončilo v roku 2002. Ale až po samostatných nájazdoch, keď sa z výhry tešil Haling IVK na Pixbo Valenstam. Turnaj, ktorý sa hral v hlavnom meste Českej republiky v Prahe. Malkaus nestrieľal, hoci tam mal na chvíľu voľný priestor. Tretie tretine, ale Lotyši nepúšťajú svojho supera doslova k ničomu. Okrem tej ojedinelej akcie Reina Kiviho, ktorý potiahol loptičku cez celú dĺžku ihriska. Naozaj držia Lotyši svojho supera na dištanc. Ale bojuje Ren Kivi. Znova je hra prerušená. Ren Kivi sa drží za tvár. Ale držanie loptičky budú Lotyši. Je tu Martin Zrajeckis. A Janisa Rajeckisa. Nepresná prihrávka Janisa Rajeckisa. No a môže ísť dopredu Estonci. Fínsky legionár Sumen. Neskúsil rej sám po zlož mantinela, ale ešte hľadal prihrávkou. Tam jeho Kiviho. Valery Maslov. Bol faulovaný. Tu je Iro Lide. Čakáme na úder, ktorý nás dvíne zo sedadiel vo finále 20. ročníka EuroFloorball Cupu. A 21. 20. bol minulý rok v Košiciach. Čaká nás ďalšie jubileum budúci rok a to budú 10. majstrovstvá sveta, ktoré bude hostiť švédsky Göteborg, teda majstrovstvá sveta mužov. Ženské majstrovstvá sveta sú na programe už v decembri tohto roku v Brne a v Ostrave v Českej republike aj s účasťou našich florbalistiek, ktorým budeme držať palce po tom, ako si vybojovali miestenku na kvalifikácii. V januári budúceho roku nás čaká aj kvalifikácia mužov a naša druhá skupina, ktorej sa teda budeme predstavovať. Práve Bratislava, po boku Estónska, Švajčiarska, Srbská, Belgická, no tak môžeme vidieť aj v januári, od 29. januára do 2. februára, znovu na Slovensku estónskych florbalistov. Uvidíme, koho Estónci pošlú do Bratislavy bojovať o postup na majstrovstvá sveta spoločne s Estóncami. My sme mali bojovať o to druhé priamo postupové miesto. Najväčší favoriti našej skupine sú pochopiteľne Švajčiari. Srbia a Belgičania budú pokúšať len o zázrak. Ryan Kivi. Neprihral po štandardke Petersonovi, ale pre bránu našiel Niku Forela. V ťažkej pozícii nedokázal ale zakončiť. Čo teraz? Prečíslenie, do ktorého sa už dostával Sven Ue. Ale hráč tretej estonskej formácie. Reprezentant do 19 rokov. Skakuje po boku Reina Kiviho a Miku Forela na miesto Ilmara Nitova. Znova tie rôzne variácie v týme Marka Saxinga. No ale teraz nasadenie Svena Ueho neprinieslo gól, ktorý by potešil estonského lodivoda. Že Lide, faulovaný, môže rýchlo rozohrať
Valerim Maslovom. Ale zrejme sa nepozdávala, Maslovi loptička bola zrejme puknutá, alebo trochu sploštená. Mierne zdržanie, bude sa hrať až na zapískanie. Práve sme počuli hvízd rozhodcov, Lide, Maslov. Zblokovaný pokus. Včas dávajú lotišskí hráči hokejku do striel. Tých estónskych. Alebo ešte lepšie zaklaknú svojim telom. Je to gól, ktorý je v sieti. Joniho Kartumena po rýchlom prečíslení lotišského družstva sa teší tým z mesta Cezina, teda tým Lekrings, ktorý vedie zhruba 11 minút pred koncom tretej tretiny už o dva góly. V druhej tretine sme gól nevideli, teraz prišiel v 10. minúte tretej tretiny, natlačil sa výborne Bertulis a bola tam ešte dorážka Janisa Rajeckisa, ktorý sa teší z gólu a prekonáva Joniho Kartunena. Janis Rajeckis, reprezentant Lotyšska, takto doklepol loptičku za bránu, škoda, že teraz nevideli detaily. Dorážku, v každom prípade je jasné, že Lotyši vedú 4-2. Podobný priebeh malo aj to ženské finále, keď jedli hráčky na Uky 5-4-2. Potom znížili hráčky Tunetu na 3-4, aby potom Anastasia Rodinová rozhodla víťazstve svojho týmu v pomere 5-3. Sa ešte raz pozeráme na ten gól z 50. minúty, ktorý si pripísal na konto Janis Rajeckis. Lotyši vyhrali následne Bully. Asistencia pripísaná Vincovi Bertulisovi, ktorý zatiaľ tú loptičku. Znova stichla hala v Trenčíne. Pozeráme detaile na brankára Rumunca Krumíša, lotyšského reprezentačného golmana. A hala stichla, pretože si presilovku zahrajú estonskí hráči. Bol tam faul Kaspara Bernardca, ktorý nám ale ušiel pozornosti. V každom prípade možnosť na zníženie nepriaznivého stavu a snaha o strelenie kontaktného gólu. Druhý vylúčený Lotyš v tomto stretnutí. Znova tam je Iro Lide, ktorý bude pripravený páliť. Rovnaká zostava počas presilovky bola aj v tom prvom vylúčení. Lide natiahol hru na ozihriska. Remkivý, Raulkivý, jeho veľa netrafila bránu a nebola ani tečovaná. 2 minúty za nedovolené bránenie. Za nedovolené bránenie bol vylúčený Kaspar Bernát. Už je Semionov. Pred bránu sa presunul Raulkivý. Nemá teraz Semionov komu prihrať. Veľa Rejnakivýho z veľkej diaľky. Sumen, Líde. Iro Líde ani teraz. Dovolili Lotyši vystreliť. Dobre hokejkou zapracoval Andris Rajeckis. Semionov už sa natláčal do lepšej streleckej pozície. Vo vlastnom oslabení, ale môže skórovať. Kapitán Andris Rajeckis musel byť na pozore Kartunen aj počas početnej výhody svojho mužstva. Že Líde. Semionov.
Raul Kiwi dostal sa do zakončenia, fantastická práca Raula Kiwiho, kapitána estonského družstva. Jögeva SK Tähe znižuje na 3-4. Druhý gól pre Raula Kiwiho na turnaji, druhý gól v tomto zápase. Teraz dokázal, že Raul Kiwi je správnym kapitánom, zobral to v rozhodujúcej chvíli na seba a nedal šancu Normuncovi Krumíšovi. Výborne ho Kiwi vytiahol z brány a následne pohodlne zakončil. Mal tam chvíľu voľný priestor, Malkaus mu nechal príliš veľa času na zakončenie. V 52. minúte tak opäť rozdiel iba jednogólový. Ešte raz sa pozrieme na to zakončenie Raula Kiwiho. Pod nohu, preklzla tá loptička brankárovi Krumíšovi. Využitá presilová hra teda je na strane estonského tímu. V prvej tretine dokázali presilovku využiť lotiští florbalisti zásluhou Tomsa Smica. Asistencia pripísaná Pavlovi Semionovovi, ktorý si tak upevnil miesto na čele. Produktivity je to jeho 11. bod. 5. asistencia. No ale stále musia dobiehať hráči Jögevi jednogólovú stratu. Malkaus, že tam zdvojili. Dvaja Estonci, tu je Sven Uwe. A Uwe forčekuje Janisa Rajeckisa, ktorý si tým gólom v 50. minúte vôbec otvoril bodový účet na tomto turnaji. A skutočne v hodine 12. zatiaľ jeho prvý gól na turnaji má prívlastok víťazný. Chcú to ale zmeniť Estonci, no ale v držaní loptičky sú stále Lotyši. A čo sa tohto ukazovateľa týka, tak sú ňom lepší počas celého stretnutia. Bulmeštárs našiel Andrisa Rajeckisa, jeho strelecký pokus, ešte Bulmeštárs stihol tú loptičku Bernards. Práve pri vylúčení Bernardsa sa presadil strelecký Raul Kiwi. Bola to mala domov. Na ľudskej strane. Tak, možnosť rozohrávky z rohu pre estonskú prvú formáciu. Je tam Ryan Kiwi, vydá si loptičku Thomas Peterson, dostal ju, ale za bránou Lika Forel. Až teraz Peterson pri loptičke. Raul Kiwi. Menej ako 7 minút dostáva Estoncom na to, aby ešte zdramatizovali tento duel a podarilo sa im vyrovnať. Zrazená strela Ryana Kiwiho. Pokračovať v akcii. Tu estonskí hráči. Je tam opäť Semionov, Líde a Maslov. Traja legionári. V obrane ďalší legionár. Jule Sumen spoločne s nimi Tami Kiwi. Iba jeden estonec. V estonskom týme ďalšia krásna kľúčka. Ira Lideho, ktorými sa blisol viackrát v semifinálnom zápase proti Pomoru. Semionov, ten sa vie natlačiť spoza brány pred bránku vyskahotiel, následne zakončovať. Stále Semionov, tu už je Líde. Po dlhšom čase Estonci pre 5 proti 5 zovreli svojho supera na jeho polovici. A Semionov, bol tiesnený Wildersom. Ale táto loptička išla za mantinel od Semionova. Hoci ten ukazoval, že posledným, ktorý sa dotkol loptičky, bol Davis Wilders. Rozhodnutie rozhodcu je nemenné. Teraz predvedú Lotyši. Andris Rajeckis. Martin Rajeckis. Útočný faul Martinsa Rajeckisa. Je tu možnosť prestriedať. Na estonskej strane. Lotyši tam ostávajú v rovnakom zložení. Teda druhá formácia. Martin Rajecký sa s Blumenštarsom a Rajeckisom. Ryan Kiwi. Strela priklepom, ktorá vyletela vysoko do vzduchu po zrazení od Martinsa Rajeckisa. Ďalšia príležitosť. A znova musí byť na pozore. Lotyšský golman. Ale
Bola sekanica pred bránou, ktorej sa dostal Ilmar Nitov. Snahe doraziť tyčku za Hrvat Krumíša. Sekol zrejme bráňaceho Kaspara Bernardca. Lekrings, ozýva sa mestskou športovou halou v Trenčíne. Hoci si fanúšikovia pozbudzujú svoj tým. Ráoký teraz sa takmer dopustil veľké hrúbky. Napokon sa Lotyšom podarilo získať tú loptičku aj za stavu, keď vyhrávajú. Tak veľmi dôrazne napádajú. Naozaj herný prejav, ktorý ukazujú počas celého turnaja. Lotyši dobojujú tento zápas do víťazného konca stále. Budú len 4 krajiny, ktoré sa tešili z triumfu na EuroFloorball Cup v 21-ročnej histórii. Sumenov faul. Javka Lena Andrisa Rajeckisa, ktorý stál na poste obrancu. Martins Rajeckis. Bernards. Tam voľný priestor, ale nepodarilo sa mu lepšie rozohrať. Napokon zachránil svoje zaváhanie. Opäť Bernard z jeho strela z otočky pred bránou tam ešte doráža. Napokon aj dorazil loptičku Karlis Bulmeštárs. A je 5-3. Výborne dosledovaná situácia, výborná útočná práca Karlisa Bulmeštársa, ktorý sa naozaj výborne zorientoval pred bránou. A ponad ležiaceho Joniho Kartunena nemal problém skórovať. Pozrieme sa na tú situáciu ešte raz. Natiahol najskôr loptičku Martin Rajecký, potom vyšla strela Bernardca pred bránou. Dorážal aj Andris Rajecký, napokon sa ale z gólu teší v 56. minúte Karlis Bulmeštárs. Je teda 5-3. Takýmto výsledkom sa neskončil ani jeden finálový zápas. Dvakrát hral finále švédsky tým 5-2, a to v roku 95 a 96. To sa teraz už ale nezopakuje. Asistencia pripísaná Andrisovi Rajeckisovi. Rahokivý. Tomas Peterson. Strela sa skončila len na zadnom Antinelli. 18 Karlis Bulmeštárs. Asistencia hráč s číslom 23 Andris Rajeckis. Stav stretnutia Jögeva 3 Lekrings 5. Teraz veľmi športovo. Lotyši darovali loptičku na hokejky estonského družstva. Petersonová strela. Nitov. Keby bol tiesnený, nemohol lepšie vystreliť. A musia sa teraz rýchlo Estonci vrátiť, pretože tu už je Wilders. A Lotyši budú zrejme držať čo najdlhšie loptičku ďaleko od svojej brány. Môžeme čakať aj oddychový čas, ktorý si zrejme zoberie Marko Saxing. A takisto budeme zrejme svedkami aj hry bez brankára. Ale po Bulmeštársovom štvrtom gole na turnaji je bližšie opäť o dva kroky. Lotyšský majster Sumen zvládol. Nepredné forčakovanie Bulmeštársa, líde. Ešte strela, je to gol! 4-5, zhruba 3 minúty pred koncom sa dokázal znova presadiť estonský šampión. Bol to, myslím, s 58-čkou Valerij Maslov, ktorý tam výborne nabehol z pravej strany. Pozrieme sa na to ešte raz. Tu má loptičku Líde. Alebo to bol s 88-čkou Tami Kivi, ktorý zakončil. No počkáme si na pohľad z inej kamery. Jednoznačná asistencia Lideho a gólové zakončenie v podaní hráča s číslom 58. Bol to napokon Valerij Maslov, 88-čka Tamiho Kiviho.
Takže ruský reprezentant opäť potvrdil, že mu právom patrí miesto v estonskom týme. A v 57. minúte je tak opäť rozdiel iba jednogólový. A bude to ešte zaujímavé. Posledných 180 sekúnd určite prinesú veľa vzruchu, či už na tribúnach, alebo aj pred vašimi obrazovkami. Asistencia, ako ste počuli, Iro Lide. Prvý neestonský hráč, dnešnom stretnutí, ktorý sa dokázal presadiť. Po tom, čo sa mi v finále nestretnul gól ani jeden Estonec. Teraz dva góly. Hravlaký jeho jeden. Rajna. A až teraz prišiel gól ruského reprezentanta. Po prihrávke fínskeho hráča. Lotyši už len vyhadzujú. Konca až zasadný mantinel, môžu ale prestriedať. Bol tam aj unavený Bertulis, ktorý už zišiel z hracej plochy. Táto rýchla kontra nevyšla. Čo teraz Martina Eskis? Celom súboj so Sumenom. Posledné 2 minúty, tretie tretiny. Posledných 20 sekúnd. Čas sa naozaj kráti. Pomaly môžeme očakávať aj oddychový čas. Lideo strela, ešte strela Sumena. Boli tam dvaja lotyšskí hráči, ktorí blokovali tú strelu. Tu už je Andris Rajeckis, výborne sa navrátil. Jule Sumen. Bol forčekovaný. Andrisom Rajeckisom, ten už odchádza na vlastnú striedačku. Iro Lide, do konca zápasu ostáva zhruba 90 sekúnd, ale odchádza fínsky hráč na svoju striedačku. Raul Kivi, dvojgólový strelec, ktorý má naštartuje na hat-trick a uvidíme, či bude naozaj skutočným kapitánom a vyrovná v závere. Tomas Peterson jeho strela, ale ktorá smerovala len do stredu brány, kde bol pripravený. Lotyšský gólman. Zachytená lotyšská rozhorálka, predistelenie Ryan Kivi, ale bol napokon čisto odstavený, hoci sa zdalo, že tam bola mierna sekera. Na opačnej strane horná žrtka zvoní. Po zakončení Artursa Jurševskisa, hráč, ktorý sa dnes presadil gólom na 3-2 v závere prvej tretiny. Už sú tam Estonci bez brankára. Joni Kartunen je na vlastnej striedačke. Je tam to najlepšie, čo má k dispozícii Marko Saxing. Iro Lide, môžeme od neho čakať strelu z diaľky. Na vrchu je opäť Renkivi, teda presilovkové rozostavenie. Je tu aj Pavel Semionov, pred branou Raulkivi z podobnej pozície dal gól na 3-4. Líde. Krížna prihrávka, Semionov dostane sa do strely, pred branou ešte Sumen. Je loptička Majoho a sojhokejke Renkivi, strela z veľké uhle ešte. Raulkivi tam doráža, posledné sekundy, tretie tretiny. Lotyši sa oslobodzujú, ešte majú k dispozícii pár sekúnd, Estonci na rýchle zakončenie Renkivi, dostane sa ku strele Sumen, ešte strela, výborný zákrok, ktorý predviedol Krumiš, no a už sa zrejme nič nestane, je tu záver EuroFloorball Cupu a teší sa z víťazstva po tretíkrát za sebou lotyšský tým, tentokrát sa zvíri teší tým okolo Andrisa Rajeckisa, teda tým Lekrings z malého mestečka Cezis, ktoré má len 18 000 obyvateľov. Lotyšský Lekrings teda nadviazal na úspechy tímov RTU Inspekta z roku 2011, no a taktiež aj lotyšského Lillewarde z roku 2012. No a potom ako tým Lillewarde dobil slovenské mesto Košice, teraz dobil lotyšský tým Lekrings mesto Módy na Považí, teda tým, ktorý dobil mesto Trenčín. Tešia sa zaslúžene. Hoci v prvom závodnom zápase v skupine nestačili na Jögevu Tähe po prehre 6-5, teraz im oplatili túto prehru. Dôležité je, kto vyhrá posledný zápas. A to sa práve teraz ukázalo. Po dvoch zápasoch vyrovnané skóre 10-10. No aký je to ale rozdiel. Jögeva po výhre v skupine mal len malý úspech. Teraz Lekrings okrem finančnej prémie 5000 švajčiarskych frankov, najmä ten postup na budúcoročný Champions Cup, ktorý sa bude konať v Zürichu,
a švajčiarsky fanúšikovia sa tak budú môcť tešiť na lotišský tím. Estonci sú smutní, ale čo sa dá robiť, aj taký je šport. Vidíte smutné tváre tímu, kde väčšinu gólov nastrieľali hráči, či už z Fínska alebo Ruska. V každom prípade je to vylepšenie postavenia estonského tímu proti minulej sezóne, keďže v Košiciach minulý rok SK Aukur skončil na 6. mieste. Teraz patrí Jögeve strieborný stupienok. SK Aukur ako estonský tím hral vo finále proti lotyšskému tímu RTU Inspekta v roku 2011. Vtedy vyhral lotyšský tím 4-3. Teraz sa podarilo lotyšskému družstvu zvíťaziť v pomere 5-4. Takýto výsledok sa zrodil aj v roku 1998. Vtedy švédsky tím Varberg IC zdolal fínsky tím SSV Helsinki 5-4 po predĺžení. Domáce Helsinki tak nedokázali bojovať vôbec celý prvý titul pre krajinu tisícich jazier. Pre Švédsko to bolo 6. víťazstvo v rade. No a tak Lotyšsko ostáva jednou zo 4 krajín, ktorá získala tento cenný titul. 3. majstrovský primát. No a v tomto prekonali už Fínov, avšak Fíni majú okrem 2 zlatých medailí v dispozícii teda na konte aj 6 strieborných. Najlepším hráčom tímu víťazného Lekringsu Artus Ruševskis. V tomto stretnutí si pripísal prvú asistenciu na turnaji a aj prvý gól ešte v prvej tretine. Zvyšoval na 3-2. A pokon autorom víťazného gólu bol Karlis Blumeistars. Na strane estonského družstva smutný kapitán Raukivi, ktorý strelil 2 góly. To je prvé 2 góly na turnaji. A dokázal, že je naozaj dobrým kapitánom, keďže v dôležitom zápase vo finále dokázal dvakrát prekonať dobre chytajúceho Norunca Kruminša. Ešte pár fotografií a počkáme si aj na vyhlásenie All-Star tímu, až potom sa budú dekorovať jednotlivé týmy. Môžeme hádať, kto sa dostane do toho populárneho All-Star tímu. Môžeme tam očakávať Pavla Semionova, ktorý vyhral kanadské bodovanie. A tak by si tam môžeme čakať aj Tomasa Štretého zo Sleviku. Cenu odovzdá Pavol Paška, predseda Slovenského parlamentu, a pokiaľ je to Jaroslav Baška, zle som počul v ruchovom mikrofóne, bývalý minister obrany. Zástupca aj z politiky, ktorý sa prišiel pozrieť na finálový zápas, avšak nemohol sa pozerať na vystúpenie slovenských družstiev. Vidíme tam aj Mira Ságu, ten je taktiež trochu smutný z toho, že jeho tým skončil až na 5. mieste. Najlepší brankár z týmu Slevik, Anders Ottersten, ktorý mal takmer 85% úspešnosť zásahov. Najlepší ľavý obranca tohto turnaja s číslom 3, lotyšský reprezentant a člen víťazného tímu Lekringsu Andris Malkaus. Musí práve preberať cenu od Jaroslava Bašku. A ďalšia cena a dôvod na úsmev pre lotyšského obrancu, ktorý sa už môže pomaly pripravovať na kvalifikáciu, ktorá sa bude konať v lotyšskom meste Valmiera. Druhým obrancom v All-Star tíme Sergej Azov z týmu Pomor. A keďže Rusi ešte neodišli do svojho mesta Archangelsk, práve Sergej Azov si prichádza prevzať cenu. Sergej Azov sa strelecky presadil vo všeobecnom semifinále počas presilovky v zápase proti estonskému týmu Jögeva. A tu vidíme najlepšieho centra celého turnaja. Je ním Ingus Laivinš, ďalší lotyšský reprezentant s honorom a miestom medzi top hráčmi tohto turnaja. Najlepší ľavý útočník. Je to tým Jögeva a Iro Lide. Dnes mu zápas veľmi nevyšiel, bol ale ústrednou postavou v semifinále, keď strelil 3 góly, 2 počas presilovej hry. No a na tomto turnaji nazbieral 6 gólov,
a spoločne s Pavlom Semenovom bol najlepším strelcom tohto turnaja. No ale Pavel Semenov sa stal najlepším pravým krídelníkom turnaja. No tak dvojnásobné zastúpenie zdolaného tímu, dvojnásobné zastúpenie víťazného tímu a potom po jednom tím Slevik a jeden zástupca pomoru vidíte v strede. Sergej Azova, ktorý je jasne najmenší medzi tej celej petice. Brankár Otersten si cenu už neprevzal. Norský tím po včerajšom neúspechu už odišiel späť do svojho mesta Frederikstadt. Teda ceny za najlepších hráčov na jednotlivých postoch sú už rozdané. My pomaly môžeme prikročiť k dekorovaní jednotlivých tímov. Cenu dostávajú aj rozhodcovia tohto duelu, ktorí podali veľmi dobrý výkon. Myslím, že naozaj aj naši rozhodcovia, ktorí sledovali tento zápas, sa môžu niečo priučiť od Dua Henry Heinola, Manu Martinen, na ktorých krku bude sa týčiť zlatá medaila, ako pamiatka na finále v Trenčíne. No a teraz budú dekorovať najskôr strieborné mužstvo, teda Jögeva SK Tähe. Strieborné medaily závisí na krk Jaroslava Baška. Uvidíme, kto ako prvý si príde prevziať tú nepopulárnu striebornú medailu. Naozaj Jögeva bola blízko toho, aby sa dostala na budúcoročný Champions Cup. Ako prvý kapitán Raukivi, najlepší hráč tohto stretnutia, dvojgólový strelec na strane estonského majstra. Jögeva sa tak môže už ustrediť na zápasy vo vlastnej lige, podobne aj Lekrings. Ale následne nás čaká, ako som už hovoril, po majstrovstvách sveta žien, ktoré sú na programe v decembri v Brne a Ostrave, nás bude zaujímať najmä kvalifikácia mužov na svetový šampionát, ktorý sa bude konať v decembri roku 2014 po švédskom Göteborgu. Okrem toho nás čaká v budúcom roku aj svetová univerziáda od 18. do 22. júna v Singapúre. Takisto aj mužská kvalifikácia do 19 rokov. A takisto aj kvalifikácia majstrovstva sveta 19-ročných žien. 6. majstrovstva sveta budú sa hrať od 30. apríla do 4. mája 2014 v Poľsku. My sa budeme teda tešiť na vystúpenie našich žien na majstrovstvách sveta v Brne a Ostrave, kde majú celkom sľubnú skupinu a majú aj šancu na postup do štvrťfinále. Naši muži sa popasujú v skupine, ako som už hovoril, so Švajčiarskom, Estonskom, Srbskom a Belgickom od 29. januára. Veríme, že budete to môcť sledovať aj na obrazovkách Husté TV. Verím, že nás čakajú na internetovej televízii Husté TV aj ďalšie zápasy našej najvyššej mužskej florbalovej extralígy, kde obhajuje titul prvý FBC Trenčín, ktorý skončil na tomto turnaji až na piatom mieste po výhre nad Grasshoppersom. Je tu ešte posledný potlesk, ktorý patrí Jögeva SK Tähe. No a teraz veľký aplaus na strane Lekrings. Ešte bude ale odovzdaný pohár do rúk Raula Kiviho. To sklamanie na jeho tvári je vidieť. Raulky by chcel zdvihnúť na hlavu pohár pre víťaza. No ale boli proti tomu lotyšskí florbalisti, ktorí podali počas celého turnaja veľmi dobrý výkon. Najskôr zdolali nášho vicemajstra v pomere 5-2, potom síce prehrali v základnej skupine práve s Jögevou 6-5, no ale po výhre v semifinále nad veľmi silným tímom Slevikom IBK, plný švédskych florbalistov, vyťazili v ňom 3-2, aby vo finále zdolali opäť o gól. Tentokrát Jögevu SK Tähe. Už je všetko pripravené na dekorovanie
lotyšských florbalistov ako prvý kapitán Andri Zajacký s bohatými skúsenosťami aj z reprezentácie. Za ním ďalší je tam aj so sedmičkou Emil Jobs, ktorý bol dnes na ihrisku len počas presilovky. Aj Karlis Bulmenštárs, ktorý si pripísal víťazný gól na svoje konto v tomto zápase, rovnako aj v tom semifinálovom. No a stala sa už tento postavu. Vychutnajte si dekoráciu týmu Lekringsu pri piesni od skupiny Queen a We Are The Champions. Sú už dekorovaní ešte, ale zinkasujú pohár pre víťazný tým. Tu vidíme trénera Artisa Malkausa, ktorý je naozaj spokojný a doviedol svoj tým až do víťazného konca. Andris Rajecký prevezme teraz pohár pre víťazné tohto duelu. Práve sa ho kopil a môže sa tešiť spoločne so svojím týmom. Či už z víťazstva na EuroFloorball Cup 2013, ale najmä z postupu na budúcoročný Champions Cup 2014. Ešte fotografia, my si môžeme pomaly pozrieť zostrih gólov z tohto stretnutia. Ešte počkáme, ako sa budú Lotyši tešiť. Naozaj zaslúžené víťazstvo v tomto zápase boli možno ten gól naozaj lepším tímom. Podobne ako Nauka Travelstroj vo finále ženského turnaja. Vyhrali 5-3, Lekrings zdolal Jögevu 5-4. No a máme tak majstrov jasných a takisto aj účastníkov budúcoročného turnaja Ligy majstrov. No a môžeme sa pozrieť na tie slúbené góly, ktoré nám dnes rozhodli o tom, že sa stal tým Lekrings víťazom tohto ročnej edície. Ako prvý sa presadil kapitán Jögevy SKT Raul Kivi. Postrelec z veľkej diaľky už v druhej minúte otvoril skóre. A Estonci tak vstúpili do tohto zápasu veľmi dobre. Vidíme radujúcich sa Lotyšov. Pozujú pred fotografmi. My sa môžeme pozrieť na druhý gol tohto zápasu. Postaral sa oň Tom Smith do svojho prvého pobytu na ihrisku, možno aj prvého dotyku, keď sa dokázal presadiť v 9. minúte a vyrovnal tak svojim druhým gólom na turnaji po odrazenej loptičke. Tak to vyrovnával na 1-1. Avšak už o pár sekúnd neskôr opäť strhol nízky váh na stranu Jögevy estonský klub. Tentokrát strieľal Kivi, ale nie Raul, ale Rein. A bolo 2-1 z veľkej diaľky. Dokázal zaskočiť Normunca Krumínša. Po druhýkrát sa presadil v zápase aj Toms Smits. Počas presilovky ihneď po rozohrávke, po prihrávke Juruševský sa dokázal z voleja prekonať brankára Kartunena a bolo vyrovnané 2-2. No ale ešte v prvej tretine nám padol jeden gól. Postaral sa o ňoho lotyšský reprezentant, najlepší hráč lotyšského týmu tohto zápasu, Arturs Juruševskis. Taktiež po štandardke, tentokrát ale nie z prvej, ale strelou spoza tela dokázal prekvapiť Joniho Kartunena. A po prvej 20 minútovke tak viedol tým Lekrings 3-2. V druhej tretine sme gól nevideli, ale videli sme 4 góly v tretine číslo 3. Najskôr sa presadil prvým gólom na turnaji Janis Rajeckis, obranca druhej lotyšskej formácie, ktorý sa takto dostal k odrazenej loptičke tesne pred bránkoviskom. A Kartunen naozaj nemal šancu.
na 3-4 znižoval v 52. minúte opäť kapitán Estoncov Raul Kivi. Počas presilovej hry si dobre nabehol z bránkovej čiary a popod ležiaceho Kruminša prepasíroval loptičku do siete. V tej chvíli bolo 3-4, no ale potom prišiel víťazný gól z hokejky Karlisa Pulmenštársa. Takto sa dostal k odrazenej loptičke po prihrávke Andrisa Rajeckisa. No a zvyšoval na 5-3, bol to jeho štvrtý gól na turnaji, no a samozrejme aj s privlastnou víťazný, pretože posledným strelcom EuroFloorball Cupu 2013 sa stal ruský reprezentant v službách estonského tímu Jögeva SK Tähe v 57. minúte po prihrávke. Najlepšieho ľavého krídelníka turnaja Ira Lideho sa presadil Valery Maslov. No a uzavrel tak skóre tohto stretnutia na 4-5 z pohľadu Jögevy. Ja vám ďakujem za pozornosť, ďakujem aj režisérovi Ondrejovi Chocholáčekovi, ktorý to so mnou vydržal, takisto aj Rudovi Mozolánimu, ktorý odkomentoval prvú polovicu tohto stretnutia. Ďakujem aj všetkým divákom, ktorí nás počas turnaja sledovali. Teším sa s vami na ďalšie stretnutia z Floorballu na obrazovkách Husté TV. Za pozornosť vám ďakujem, Marek Marušiak, a užite si ešte zvyšok víkendu a vidíme sa snáď opäť pri Floorballe na našich obrazovkách. Tak pekný deň.